Projektanti sa ma často pýtajú, ako vytvoriť ten najlepší svetlotechnický projekt a zároveň si byť istý, že to, čo predložia svojmu klientovi, bude aj dobré z hľadiska normy, vyhlášky, dizajnu a aj cenou adekvátne. Ako to urobiť tak, aby klient povedal wow, tak takto pripravené podklady som ešte nevidel. Chcem s vami spolupracovať. Som Peter z Profilightu. Už niekoľko rokov pomáhame projektantom pripravovať tie najlepšie projekty, aby si mohli budovať dôveru svojich klientov. Dôkazom toho sú naše zrealizované projekty po celom Slovensku a Čechách. Od Košickej futbalovej arény, Národného tenisového centra, množstvo výrobných podnikov, obchodných centier, hotelov až po nové detské kardiocentrum na Kramároch. Našou doménou sú centrálne batériové systémy pre núdzové osvetlenie, automatizácia, DALI, KNX, optimalizácie riešení, návrhy a simulácie v Dialuxe, zakreslenie svietidiel do DVG výkresov, návrh lištových systémov a to všetko pri zohľadení aktuálnych noriem a vyhlášok. Pokiaľ chcete, aby sme pomohli aj vám našim know-how, napíšte pod videom váš e-mail. Radi sa s vami zoznámime a pomôžeme vám. Držím vám palce a želám všetko dobré.